Milí televízni diváci, sme radi, že ste si nás zapli. Vítame vás pri historicky prvom vysielaní televízie, internetovej televízie MNTV. Začína náš prvý program s názvom Diskusie. Vítame vás pri seriáli Diskusie. Vždy v našom seriáli, v našej relácii budeme preberať nejakú konkrétnu tému, ktorú si na začiatku určíme. Vždy nám v tom bude pomáhať pán profesor, inžinier, magister, doktor Vlastislav Matetaj CSC. Prosím, poďte k nám. Dobrý deň, prajem. Dobrý, takže dobrý deň, to je vlastne, že prajete niekomu druhému dobrý deň. To je z dvoch slov, pochopte ma, to je z dvoch slov. To je neuveriteľné, ako to tí ľudia dokážu vymyslieť. To je proste neuveriteľné. Áno, dobre, tak. No, áno, ten dobrý deň, to vám prajem, aby ste ho prežili v dobrom. Ale zároveň to je, ľudia to už dnes tak neberú. Chápete ma? Vy ma musíte pochopiť. Prejdeme vám, profesor, na našu tému, ale ešte predtým sa vás pýtam. Vy ste známy filozof, takže akú školu máte vyštudovať? Filozofickú fakultu, no a v tej fakulte nám dávajú tému a my sa budeme zaoberať témou kola. Je kola zdravá? Sú rôzne značky koly. Coca-Cola, Coca-Cola, Pepsi-Cola. Ktorá je podľa vás najlepšia? A povedzte nám niečo o kole. Je kola zdravá? Je piť kolu zdravé? Zároveň ide aj není zdravá. Pochopte ma. Áno, to nám musíte vysvetliť trošku hlbšie, prosím. Áno, je zdravá v tom, že vám chutí. A v tom vám dodáva taký dobrý pocit. Ale je nezdravá v tom, že vás zabíja. Môžete z toho dostať infarkt z koly. Áno, to je vedecky dokázané, ale je to dobré, lebo za to, čo vám chutí, by ste obetovali aj život. Vy ma musíte pochopiť, chápete ma? Ja vás chápem, pán profesor. Chápete ma? A povedzte mi, vy pijete kolu vy osobne? A samozrejme, síce som zmierený s tým, že umriem, ale umrieť vlastne každý musí umrieť, ale kto vie, čo bude potom, lebo možno sa znovu narodíte, chápete, prežite ďalší život, ale možno ostanete v nebi alebo v pekle, pochopte, alebo vôbec budete ako duch. Pochopte ma, vlastne musíme vlastne zistiť, ako to bude po smrti. Dobre. Zistiť. No, my sa bavíme o kole a vidím, že od koly sa dá prejsť naozaj k čomukoľvek. Takže povedzte, aká kola, aká značka je podľa vás najlepšia? Coca-Cola je najlepšia, ale zároveň je aj taká... Odporúčate skôr kolu light alebo kolu obyčajnú s cukrom? Kolu light. Light? Tá vás menej zabíja, ale zase menej vám chutí. Ja som ale počul, že tie náhradné sladidlá tiež nie sú veľmi zdravé. Čo je na tom pravdy? Viete, ja vám takto poviem. Keď si dávate sladidlo, vás zabíja, ale nie tak, ako keď si dávate cukor. Aha. Cukor vás zabíja viac, lebo vlastne vám odumierajú organizmy. Jasné, dobre, takže ešte na záver odporúčanie pre divákov. Odporúčate alebo neodporúčate tak celkovo z celkového hľadiska piť kolu? Ja odporúčam a zároveň neodporúčam. Dobre, a koľko litrov koly za deň, alebo koľko decikolí je tak prípustné? Koľko je tak? Stačí tak liter, jeden. Liter, dobre. Stačí. No a viete, lebo keď si dávate tak 2 litre, tak máte istotu, že zomriete, a keď si dávate menej ako liter, tak vám to až tak nebude spáchať tú chuť, lebo vy z toho tú chuť musíte pamätať. Ja vám ďakujem. Takže ďakovať, to je vlastne, že vy ste rádi, ale ja som ešte neskončil. My sa, vážení diváci, uvidíme o týždeň, dovidenia. To sú vlastne ľudia, čo sledujú